Takže zdravím a opäť vás vítam pri svojom Demon's Souls videonávode. V minulých epizódach sme si prešli prvým levelom Boletária a v tejto epizóde sa konečne dostaneme k prvému bossovi zvanému Phalanx. A najskôr ale si nasadíme Turpentín. Ten má totiž jednu úžasnú vlastnosť a to, že vylepšuje, pridáva našej zbrani ohnivú škodu. Takže teraz, Phalanx není ani tak ťažký boss kvôli svojej odolnosti, ale kvôli tomu, že pri ňom nebojujete priamo hneď priamo nebojujete s ním. Najskôr sa musíte presekať cez túto, vidíte, dosť nepraktickú skupinu jeho prisluhovačov, teda týchto malých štítkov, ktoré ho chránia pred vašim útokom a... Asi som spravil blbosť, že som si nechal tie bomby. Nevadí. Späť, dobre. A teraz sa ich pokúsim... No, to by šlo. A! Vidíte, toto, tá svetlá vec, to je samotný Phalanx. To je boss, do ktorého sa musíme pustiť, do ktorého musíme urúbať. Všetko ostatné je iba ochrana, je to obal, ktorý ho len chráni pred nami. Ľudia radi hovoria, že táto hra má vraj lepší soundtrack ako Dark Souls. Nesúhlasím, podľa mňa je lepší Dark Souls, ale musím uznať, že tento song k tomuto bossovi je celku... pasuje. Bože, koľko nás tu nechal? Ok, toto je blbosť, nedávajte svoju zbraň preč, keď ju máte zrovna niečím vylepšený, pretože to automaticky zruší ten efekt, ale... Ja to robím viac menej pre efekt. Nie pre efekt, dobre, robím to z blbosti, ale... Dobre, teraz nie som si istý, či má definitívny počet týchto hajzlíkov, alebo... Či sa dajú proste všetci vyvraždiť. Nie som si tu teraz tak úplne istý. Ale ak by ste chceli vedieť, tak malý detail. Všetci bossovia v tejto prvej oblasti to sú démoni transformovaní rytieri Boletárie. Pričom každý z nich je deformovaný podľa toho, prečo bol slavný. Tuto Phalanx bol známy práve tým, že mal legie následovníkov, ktorí ho chránili svojimi štítmi, zatiaľ čo on strieľal na nepriateľa zo svojho bieleho luku. Neskôr dostaneme aj šancu postaviť sa jeho starej verzii, keď bol ešte človek, alebo verzii, ktorá pripomína, ako vyzeral, keď bol ešte človekom. Okej, dobre, to nie je práve doporučovaný prístup, ale... Dlho som už tú hru nehral, musíte mi odpustiť, vážne, nemám úplne... Nie som si úplne istý, čo mám vlastne robiť práve teraz. Dobre, Phalanx už sa zdá byť v podstate odkrytý. Tak dobre, nasadí Turpentín a... No.
Vidíte, tento boss je v celku ľahký, hej, keď sa končne k tomu dostanete, tak je velice ľahké sa dokonca aj liečiť, čo väčšina bossov vám nedovolí, hej, tak to si nezvykajte, toto nie je zďaleka štandard pre Demon Souls. Ani pre Dark Souls, ale mali by ste vedieť. Dobre, dobre, už nám chýba iba kúsok. A práve sme vyhrali. Výborné, takže démon je mŕtvý. A jednu z výhod tohoto, že sme práve teraz zabili démona, je, že sa nám vrátilo naše telo. Sme zase hmotní. I keď technicky, keď sa tak nad tým zamyslím, naše telo je stále niekde úplne v prdeli, takže asi... Jo, asi sme sa teoreticky sami zmenili v démona, ale... Dobre, dobre, to vynecháme, to je úplne jedno. Takže teraz sa môžeme vrátiť do Nexusu a konečne si tam vylepšiť našu postavičku. Ale to až v budúcej epizóde. Dovtedy dúfam, že epizóda sa vám páčila a majte sa. Jo a ešte než pôjde preč, samozrejme, tuto je pár mojich iných videí, ktoré by ste si možno chceli pozrieť. A samozrejme, zanechajte mi svoje komentáre, lajkujte, dislajkujte a úplne, že sa chcete prihlásiť na odber, docením si to tiež. A teraz už naozaj, majte sa.